Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Vítajte na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je spoločná tlačová konferencia Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím, Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike a Národnej rady občanov so zdravotným postihnutím v Slovenskej republike. Téma tlačovej konferencie je reforma opatrovníctva na Slovensku v nedohľadne, výzva politickým stranám. Dovolte, aby som vám predstavila rečníkov dnešnej tlačovej konferencie. Ako prvú vítam pani komisárku pre osoby so zdravotným postihnutím, doktorku Zuzanu Stavrovskú. Ďalej pani Ivetu Mišovú, riaditeľku Republikovej centrály Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike. Dobrý deň. Dobrý deň. A je tu aj zamestnanec integrovaného sociálneho podniku Vivio, Tomáš Krošvík. Dobrý deň. Dobrý deň. A vítam aj Branislava Mamojku, predsedu Národnej rady občanov so zdravotným postihnutím v Slovenskej republike. Dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod by som ešte pár slov povedala k priestoru, v ktorom sa nachádzame. Nachádzame sa v integrovanom sociálnom podniku Bilio, ktorý zriadilo Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike. Funguje už približne 5 rokov a zamestnáva momentálne 12 ľudí so zdravotným postihnutím. Jedna skupina tu pracuje dlhodobo, ďalšia skupina sa pripravuje na prácu v bežnom reálnom svete a už sa im aj darí, sú zamestnaní v rôznych odvetviach a profesiách, službách, pomáhajú v kuchyni a podobne. Takže na úvod, ešte predtým, ako začneme diskutovať a predstavíme vám túto našu tému, si dovolíme pustiť vám niekoľko krátkych videí z kampane z roku 2012 Nechcem, ale musím, ktorú tiež spustilo Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím, keď ešte prvýkrát sa snažilo zmedializovať a spropagovať túto tému. Tak poprosím kolegu o videá. Chcela by som vám povedať, že mám veľmi rada jahody a že plastové okná izolujú lepšie ako tie drevené. Každý človek by mal mať právo hovoriť sám za seba. Viac na www.nechcemalemusím.sk. Každý človek by mal mať právo vyjadriť svoj názor. Viac na www.nechcem-musím.sk. Dovolujeme si vám oznámiť, že Jana a Jaroslav, zasnúbení od 13. februára 2009, nevstúpia do zväzku manželského, pretože im to zákon nepovoluje. Viac na www.nechcem-musím.sk. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Môžeme zavrieť ten notebook aj vypnúť ten dataprojektor, poprosím. Tak, pani komisárka, ako funguje systém opatrovníctva na Slovensku? Mám teraz na mysli, aby sme si trošku tak ujasnili pojmy, alebo sa hovorí o zbavení spôsobilosti na právne úkony, alebo o obmedzení spôsobilosti na právne úkony. Tak skúsme si toto vysvetliť, čo existovalo kedysi, čo existuje dnes. Pokiaľ ide o človeka, ktorý má problém slobodne a s veľkou vážnosťou sa rozhodovať,
prichádza do úvahy veľakrát u ľudí s mentálnym postihnutím alebo u ľudí, ktorí majú určité duševné postihnutie, respektíve duševnú poruchu, prichádza do úvahy konanie o spôsobilosti na právne úkony. Do 1. júla 2016 sa konalo o spôsobilosti na právne úkony v takom rozsahu, že súd skoro všetkých ľudí, ktorí bol podaný návrh na začiatok konania, rozhodol o pozbavení spôsobilosti na právne úkony. Len málo ktoré konania skončili s obmedzením spôsobilosti na právne úkony. To znamená, že tomuto človeku sa absolútne odobralo právo robiť právne úkony, teda právne úkony, ktorými sa zavezoval. Právne úkony, teda úkony, ktoré na seba vyjažujú určitý následok, vyjažujú na seba určité ďalšie dôsledky, konanie, musí tento právny úkon byť urobený s veľkou vážnosťou, ktorú predpokladá zákon, a takíto ľudia teda nemohli robiť žiadne právne úkony, ani minimálne právne úkony, znamená ani napríklad kúpiť v obchode malý nákup noviny, čiže mali teda úplne odobratú spôsobilosť na právne úkony. Od 1. júla 2016 sa zmenil civilný mimosporový poriadok, podľa ktorého súdy môžu rozhodnúť len o obmedzení spôsobilosti na právne úkony. Znamená to obrovský posun, avšak v praxi sledujeme veľké nedostatky v týchto súdnych rozhodnutiach. Našim cieľom je, aby sa konania o spôsobilosti na právne úkony minimalizovali. My sme, keďže teda táto novela bola určená od 1. júla 2016, bolo pre nás na úrade komisára zaujímavé, že koľko je reálne ľudí, ktorí sú pozbavení spôsobilosti na právne úkony a koľko je tých, ktorí sú len obmedzení. Čiže šetrenie, ktoré naozaj bolo veľmi náročné, pretože žiadna inštitúcia, žiadne ministerstvo neevidovalo celkový počet ľudí, ktorí sú pozbavení obmedzení spôsobilosti na právne úkony. Sme s šetrením na jednotlivých okresných súdoch zistili, že k 30.6.2016 je 16.816 ľudí úplne pozbavených spôsobilosti na právne úkony a len 1100 obmedzených, čo jednoznačne preukazuje absolútne nadužívanie inštitútu pozbavenia spôsobilosti na právne úkony. Veľakrát sa títo ľudia pozbavovali spôsobilosti na právne úkony len na základe nejakého zoznamu, ktorý bol predložený zariadením sociálnych služieb. Čiže naozaj veľmi nadužívaný inštitút. Dobre, ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie. Čiže keď si to tak zhrnieme, stále môžete stretnúť ľudí, ktorí sú úplne pozbavení spôsobilosti na právne úkony, pretože sú pozbavení tej spôsobilosti z minulosti. Od roku 2016, pokiaľ súdy rozhodujú o ďalších vlastne nových prípadoch, ďalších ľuďoch, tak už ich môžu len obmedziť spôsobilosti na konkrétne vybrané druhy právnych úkonov. Ale ako aj pani komisárka naznačila, ani tento nástroj nenaplnil tie očakávania. Je tento nástroj, zdá sa, takisto nedostatočný. K čomu dochádza v praxi? V tejto súvislosti treba naozaj uviesť katastrofálne stavy rozsudkov, ktoré my na úrade máme k dispozícii, a to sú výroky súdov o obmedzení spôsobilosti na právne úkony v celom rozsahu, alebo vymenovanie všetkých právnych úkonov naozaj na dve strany, podľa ktorého tohto rozsudku ten človek nemôže nakladať ani s financiami, nemôže uzavierať žiadne zmluvy, jednostranné vyhlásenia, nemôže nakladať svojim majetkom. Dokonca sme videli posledne aj taký rozsudok, podľa ktorého tá pani nemá možnosť ani z 50, ani z 10, ani z 20 eurami disponovať, čiže absolútny zákaz disponovania s akoukoľvek finančnou hotovosťou. Znamená to teda samozrejme aj preberať doručované zásielky, komunikovať s úradmi, rôznymi inštitúciami, vybavovať si všetky svoje veci, ktoré potrebujú bežnému životu, a veľakrát tie právne úkony ani nie sú právne veľmi zložité, ale tento človek jednoducho je úplne vyradený. V tomto kontexte treba ale určite povedať, že prečo teda je na záujem a prečo teda my celú túto tému chceme ďalej a ďalej otvárať.
je, že Slovenská republika 25. júna 2010 ratifikovala dohovor o právach osob so zdravotným postihnutím. Podľa článku 12 tohto dohovoru, ktorý je srdcom dohovoru, pretože hovorí o tom, že človek so zdravotným postihnutím má právo mať plnú spôsobilosť na právne úkony. Tento článok sa volá rovnosť pred zákonom. Je to veľmi dôležité kvôli tomu, že ak ten človek nemá spôsobilosť na právne úkony, úplne vyradený z celého spoločenského života, celej jeho existencie. A práve tento článok 12 hovorí o tom, že ľudia so zdravotným postihnutím majú právo na plnú spôsobilosť na právne úkony a štát, ktorý ratifikoval tento dohovor, teda Slovenská republika, sa zaviazala, že vytvorí mechanizmus, určený mechanizmus podpory a pomoci týmto ľuďom tak, aby ich práva neboli zneužívané, aby sa dohliadalo na to, aby ich vôľa bola rešpektovaná a aby sa rešpektovali preferencie danej osoby. Dobre, tu sa teda trošku vrátili aj do toho historického exkurzu, že v roku 2010 bol prijatý na Slovensku teda dohovor, ale ako sme povedali, v roku 2016 došlo k zmene, že sa nemôže už človek úplne pozbaviť spôsobilosti, ale len obmedziť, či jasnočne. Ale ako pani komisárka naznačila, aj tento nástroj nie je dostatočný, pretože buď súdy vymenujú celý rad tých právnych úkonov, že ho de facto pozbavia úplne spôsobilosti, alebo ako aj pani komisárka spomenula, často sa stretávam aj s takými výrokmi, že napíšu, nepoužijú síce slovo pozbavujú, ale napíšu slovo obmedzujú v celom rozsahu. Čiže v podstate sa to míňa tomu účinku. A stretávate sa, pani komisárka, aj napríklad so zneužívaním postavenia opatrovníka v tejto situácii, lebo napríklad opatrovník je ten, kto je súdom daný za opatrovníka toho daného človeka, ktorý je obmedzený v spôsobilosti na právne úkony a má ho vlastne sprevádzať, má mu pomáhať robiť tie rozhodnutia a vlastne za ňo rozhoduje. Ale k čomu dochádza napríklad v praxi? S čím sa stretávate? Na úrade komisára pre osoby so zdravotným postihnutím riešime niekoľko prípadov zneužívania právomocí opatrovníka. Tu si treba povedať, ale že kontrolu nad výkonom tej funkcie opatrovníka robí súd, ktorý ho rozsudkom, respektíve potom, ak dôjde k zmene uznesením, ustanovil za opatrovníka. Na úrade naozaj máme niekoľko desiatok takých prípadov, že opatrovník zneužíva svoje postavenie, keďže veľakrát dochádza k tomu, že opatrovník sa dostane k majetku toho opatrovanca a v takomto prípade rozhoduje o tom, že či ten človek, ktorému má pomáhať, má právo si kúpiť televízor alebo mobil, alebo či má právo vôbec ísť na nejaký výlet. Dokonca opatrovníci aj rozhodujú o tom, že s kým sa ten človek bude stretávať, čo je absolútne akože nepochopenie tej funkcie opatrovníka, pretože to, kam ten človek ide na výlet do kostola, na stretnutie, na návštevu, nie je právnym úkonom. Čiže ten rozsah opatrovníckych rozhodovaní je obrovský, rozsiahlý, opatrovníci toto teda si neuvedomujú. Ale jeden taký prípad napríklad bol, že opatrovník, ktorý bol bratrancom osoby obmedzené spôsobilosti na právne úkony, rozhodoval o finančných prostriedkoch tohto človeka a tento človek chcel si veľmi kúpiť počítač a k tomu mobil a tento opatrovník povedal, že v žiadnom prípade vám to netreba alebo tebe to netreba, na čo ti to bude. A dokonca povedal, že stačí ti 50 eur mesačne, pritom ten človek mal tie peniaze našetrené. To je podstatné to, že aby ten človek si tie svoje finančné prostriedky užil na ten účel, ktorý potrebuje. A aké skúsenosti alebo aké nedostatky súčasného systému vidíte vy, pani Mišová? Stretávate sa pravidelne priamo s ľuďmi s mentálnym postihnutím. Ako vy vnímate takúto situáciu? Ako už povedala pani komisárka, ak je človek obmedzený spôsobilosti na právne úkony, tak koná za neho opatrovník a hovoríme tomu náhradné rozhodovanie. Keď sa bavíme o náhradnom rozhodovaní, znamená to, že niekto iný za mňa rozhoduje a nerozhoduje mňa. A s takýmito ľuďmi potom už automaticky sa ani nepočíta. Častokrát sa stretávame s tým, že nikto sa ich nepýta na ten názor, čo oni chcú, ako by si predstavovali svoj život, čo proste neberú ich ako plnohodnotných členov našej spoločnosti, čo vnímame ako veľký problém. My práve presadzujeme to, aby boli spolurozhodovatelia,
aby bolo zavedené podporované rozhodovanie v našom právnom systéme. K tomu sa teda dostanem postupne. Vy tu máte aj, máme tu vlastne pána Tomáša Grošmída, ktorý je zamestnancom tohto integrovaného sociálneho podniku, ktorý zamestnáva aj ľudí s mentálnym postihnutím. Pani Mišová, poprosím vás, keďže sa tu dobre poznáte s Tomášom, skúste nám ho aj predstaviť a dáme slovo aj Tomášovi, nech sa páči. Tak Tomáš, prosím ťa, predstav sa, my si týkame, lebo skutočne dokonca teda pozitívne je to, že Ministerstvo spravodlivosti v istom období zriadilo pracovnú skupinu, svoju pracovnú skupinu expertov a teda pripravilo nejaký návrh, ktorý ale nie je verejný. Čiže vyše 13 rokov prosíme, žiadame a cítime veľmi nutne potrebu tejto reformy. Reformy opatrovníctva, čiže to je to, čo by zaviedlo podporované rozhodovanie. A vlastne aj vláda Slovenskej republiky sa zaviazala k tomu, že to príjme v Národnom programe rozvoja životných podmienok osôb so zdravotným postihnutím na roky 2021 až 2030. A naozaj to bolo už 6 ministrov, čo to vlastne nejako si preberalo a odkladalo. Pani komisárka, skúsme si ešte vysvetliť tento návrh alebo to podporované rozhodovanie, ak by sa teda zaviedlo do našej legislatívy. Znamená to, že to obmedzovanie spôsobilosti by už úplne vymizlo, nahradilo by podporované rozhodovanie ten doterajší nástroj, alebo by bol len ako ďalší nástroj k dispozícii? Cieľom podporovaného rozhodovania je zabezpečiť pomoc ľuďom, ako sme hovorili, ľuďom s mentálnym postihnutím alebo ľuďom, ktorí majú problémy v oblasti duševného zdravia, tak, aby mohli plnohodnotne ako právne úkony treba robiť v súlade so zákonom, aby mohli sa takto rozhodovať, aby mohli prejaviť svoju vôľu, aby si uvedomili svoje rozhodnutie a následky. A preto to podporované rozhodovanie, pretože okolo tohto človeka sa oficiálne bude vytvárať kruh podporovateľov, čo znamená, každý môže byť odborník na inú oblasť, ale čo je dôležité, že títo podporované zákonom ako osoby, ktoré pomáhajú pri rozhodovaní. Tieto osoby majú pomôcť vysvetliť alebo nájsť, navrhnúť iné riešenie, ale tu človek sa musí samotne rozhodnúť sám. Týchto podporovateľov si vyberá každý človek samostatne, buď fyzickú osobu alebo túto rozhodnutie, ale ten človek bude robiť sám. Preto je pre nás dôležité, aby títo podporovateľia boli oficiálne zákonom uznaní, aby niesli zodpovednosť za svoje kroky, za svoje poradenstvo, ale nakoniec to rozhodnutie ten človek bude robiť sám, čo by znamenalo teda aj pre rodičov, príbuzných takýchto ľudí, aby nemuseli mať obavy, že títo ľudia budú zneužití. Podporované rozhodovanie má slúžiť človeku a nebude znamenať, že je obmedzený spôsobilosti na právne úkony, znamená, že bude plne spôsobili robiť tieto právne úkony s podporou. Aká je teda tá výzva, keďže sme aj názov tlačovej konferencie dali, že výzva politickým stranám? K čomu ich teda vyzývate? Áno, ako povedala pani doktorka Mišová, naozaj od roku 2010 sa tejto téme venujeme. Žiaľ, doteraz sa nestala prioritou na ministerstve spravodlivosti. Práce, ktoré sú spracované v legislatívnych materiáloch, súvisia s reformou občianskeho rekodifikáciou občianskeho práva. A my žiadame, aby táto právna úprava bola vyňatá, aby bola prijatá v doterajšom občianskom zákonníku, aby sa dalo tejto právnej úprave tá váha, ktorú potrebujeme, ku ktorej sme sa ako Slovenská republika zaviazali. Preto teda prosíme všetkých, ktorí sa zúčastňujú v procesu a môžu zasiahnuť do prijatia tejto novej právnej úpravy, aby si osvojili túto tému, aby si ju prijali ako prioritu, aby sa myslelo na ľudí, ktorí potrebujú takúto podporu, aby sme ľudí neobmedzovali spôsobilosti na právne úkony, len preto, že sa bojíme, aby neurobili nejaké nevýhodné rozhodnutie. Pani Mišová, ako by ste vy doplnili túto výzvu? No, ja som sa práve zamyslela nad tým, že možno je ešte dôležité povedať to, že to podporované rozhodovanie je založené na úplne novej filozofii, je založené na jedinečnosti každého jednotlivca
a na participácii. Čiže úplne posúvame filozofiu zákona z tej roviny náhradného rozhodovania do podporovaného rozhodovania a je teda založené na podpore a na inklúzii týchto ľudí. Čiže ja dúfam, že sa nájdú politické strany, ktoré si osvoja túto filozofiu a po budúcich voľbách dosiahneme konečne to, aby bola prijatá právna norma, ktorá bude moderná a ktorá naplní dohovor OSN o právach osôb so zdravotným postihnutím. Za Národnú radu občanov so zdravotným postihnutím niečo? No ja si myslím, že tento proces je treba skutočne urýchliť a presvedčiť politické strany, bolo by dobre, aby boli ochotné, pretože je to vec, ktorá je. Za prvé, že sa zaviazali tomu, vlastne na tých kratil dohovoru, čo teda už je. Takéto rozhodnutie nie je schopné urobiť a v takýchto naozaj tých krajných prípadoch by sa v správnej úprave vykávalo aj obmedzenie spôsobilosti na právne úkony a ustanovenie opatrovníka. Môže byť len jeden opatrovník, ktorý určený súdom. V prípade podporcov to môže byť celý kruh. Ľudia, ktorí naozaj by mali byť veľmi blízko. Ktorí na tým budú držať tú ochranu ruku.